Pekný, dobrý deň. Sledujete 24 podcast. Moje meno je Barbora Janošová a dnes sa budeme rozprávať o tom, ako zvládnuť krízové situácie, ktoré môžeme v živote zažiť ako napríklad nečakaná strata blízkej osoby. A rozprávať sa budeme o tom, ako napríklad pomáha modrý aniel zvládnuť e, takéto situácie, to tým krízovej intervencie. E, poradíme, ako sa rozprávať napríklad o, o smrti s dieťaťom a čo všetko možno robíme aj možno s dobrým úmyslom, ale nesprávne. A ja vítam v štúdiu pána Radovaná Bránika. Dobrý deň, Prajem. Ďakujem, že ste prišli. Dobrý deň. A ja verím, že teda tie rady, ktoré nám dáte, budú prínosné, pretože naozaj to je situácia, s ktorou sa nikto nechce stretnúť, ale niekedy je dobré mať aspoň základné informácie o tom. A ja prečítam z vášho webu, čo tam máte napísané. Sme nezisková organizácia, ktorá poskytuje podporu obetiam tragických udalostí a ich príbuzným. V bezprostrednej následnosti poskytujeme psychologickú prvú pomoc a krízovú intervenciu. Služba Modrého Aniela je pre zasiahnutých klientov zásadne bezplatná. A úplne prvá otázka je logická. My poznáme, aké to je isk ale aký je rozdiel medzi tou psychologickou pomocou a krízovou intervenciou, ktorú poskytuje Modrý aniel? Ten rozdiel, tých je samozrejme niekoľko, ale také kľúčové rozdiely možno zaznamenať v tom, že naša úloha je prísť na miesto udalosti tam, kde ten klient sa nachádza, ideálne bezprostredne po tom, ako došlo k tej udalosti, to znamená spolu s policiou, spolu so zdravotnými, zdravotnými záchranármi, s hasičmi, často s koronerom, ktorý vlastne musí byť súčasťou tohto procesu, ak dojde k nejakému úmrtiu. Zvyčajne teda ide buď o násilné úmrtia, alebo nejaké náhle úmrtia u malých detí, ktoré možno aj na pohľad nie sú nejaké devastačné zranenia nie je to celkom jasné. Takže... Či rozdiel je v čase, že prídete čase... okamžite. Aký je to rozdiel oproti tomu, keby ste teda prišli neskôr až na miesto alebo za tým človekom? V zásade možno povedať, že účinnosť tejto terénej krízovej intervencie sa znižuje s každou hodinou času, koľko je odkladaná. Hej. Ona totiž naozaj slúži na to, aby poskytla tú základnú stabilizáciu, aby vlastne ľuďom, ktorí sa náhle ako otočil život o 180 stupňov a e, zažili niečo, čo častokrát dokonca nie sú schopní ani prijať, nie sú schopní to pochopiť, nie sú schopní e, zreflektovať, že na zemi leží ich dieťa. A e, zažil som niekoľko situácií za tie, za tých 15 rokov, že Dokonca tak presvedčivo popreli totožnosť toho dieťaťa, že zbudili pochybnosti aj u vyšetrovateľov, aj u personálu, ktorý bol na mieste. Preto, lebo to bolo pre nich absolútne proste nepriateľné. Čiže ich mozog odmietol prijať informáciu, že, že niekto ich blízky zomrel. To sú jednoducho absolútne hraničné situácie, kde Uh, akoby zvonku, dokonca niekedy tí ľudia sa javia, ako by sa že zbláznili v realite, ide o normálnu reakciu na tú nenormálnu situáciu, keď sa niečo takéto stane. Čiže vlastne psycholog inak pristupuje a vy vlastne inak pristupujete k tomu človeku. Vy ste verili, že on je totálne dezorientovaný. Teda. Nepovedal som, že inak. Ide len o to, že v zásade ideálna krízová intervencia je poskytovaná na mieste udalosti. Častokrát ten mýtus o tom, že psychológ ako musí a môže byť jediným vhodným, sa nepotvrdzuje. Častokrát poučený hasič, poučený zdravotník. Uh -huh. Tzv. first respondery sú na toto veľmi vhodní, pretože používajú len tie nevyhnutné techniky na základnú stabilizáciu, poskytnú jednoducho tú základnú stabilizáciu a predpripravia toho človeka na prípadnú budúcu psychologickú starostlivosť. Čiže v skutočnosti, hoci sa to v zvyklo, minulosti zvyklo vnímať akoby antagonistické, tak to tak nie je, pretože máme preukázané za tie roky, že dramaticky vysoké percento klientov, ktorí by nikdy z rôznych dôvodov, často kvôli rôznym predsudkom, ani sami nevyhľadali psychologa, tak po našej práci s nimi ho vyhľadajú. A je to nejako, vieme to nejako dať do percent, že okolko sa znižuje tá, tá šanca, že ten človek zvládne tú situáciu, pokiaľ tú pomoc dostane v prvých hodinách? Uh, takto. Treba povedať, že boli časy, kedy takáto terénna krízová intervencia poskytovaná nebola. Sú štáty, kde vôbec nie je poskytovaná, sú štáty, kde je. Tam sa ukazuje na porovnaní týchto parametrov v dlhodobom horizonte, že... Uh, dá sa prežiť väčšina týchto situácií u väčšiny klientov bez nejakých akoby bezprostredných následkov. K čomu ale toto veľmi napomáha je vlastne prevencia pred posttraumatickou stresovou poruchou. To znamená znížením budúcej kvality života, ktoré niekedy môže mať až invalidizujúci potenciál. Takže Zjednodušene povedané, čím skôr na mieste je poučený lajk alebo proste profesionál, ktorý má aj tú kompetenciu vedieť pracovať s tými základnými stabilizačnými opatreniami, tak významne znižuje vlastne riziko, že ten človek o rok, o dva, o tri skončí v drogách, rozpadne sa mu vzťah, uh -huh. alebo jednoducho bude mať rôzne flashbacky, rôzne negatívne sprievodné javy, spojené s tým, že to nebolo spracované kvalite. Uh -huh. Ešte v rámci predstavovania, teda okrem dopravných neôd, kde všade, v akých situáciách pomáhate? Dopravné nehody, priemyselné katastrofy, výbuchy v bani, havarie autobusov. My sme sa vlastne za 15 rokov v našej činnosti z prvoti orientovali práve na udalosti s hromadným postihnutím obyvateľstva, mm. že to znamená, spomínam si, že úplne prvá naša práca bol výbuch v muničnom sklade v novákoch. Potom sme boli v handlovej, kde vybuchla baňa, kde zomrelo 20 baníkov a podobne. Takže až myslím na jednu alebo dve výnimky sme sa zúčastnili všetkých týchto hromadných udalostí a odtiaľ sme postupne vlastne začali rozširovať tým aj to portfólio, aj tie služby, aj na také jednotlivé udalosti typu samovraždy, nezvestnosti, náhle umrtia novorodencov a podobne, kde je jednoducho veľmi dôležité aby okrem blízkych ľudí, čo, čo chcem teda naozaj povedať, že kľúčovú úlohu zohrávajú blízky ľudia a tí prirodzene patriaci do tej sociálnej siete toho človeka, nič menej tým, že sú zaangažovaní, tým, že sú sami ranení tou situáciou tak e, relatívne často sa stáva, že ten pokus pomôcť tomu človeku v skutočnosti vedie k zhoršeniu tej situácie. Čiže aj preto si teraz povieme vlastne tie rady, ale ešte tiež posledná otázka v rámci predstavovania. Teda tie vaše dni e, alebo služby sú veľmi náročné. Vy aj teraz idete z, z jedného zásahu a neviete, čo vás čaká po obede. Ale teda aká... A ktorý taký prípad, alebo situácia bola pre vás za celý ten čas, čo tú prácu robíte, asi najnáročnejšia? To je veľmi ťažko povedať o konkrétnej situácii. Mám niekoľko takých povedzme, že príhod, ktoré... ktoré súvisia s tým, že som odchádzal z toho miesta a trvalo ešte nejaký čas v týždňoch, kým som úplne to spracoval. Väčšinou to ale nesúviselo s tou situáciou samotnou, ale s tým, že som sa z nejakého dôvodu dopustil nejakej chyby pri uh -huh. výkone. Nie v zmysle poškodenia toho klienta, ale v zmysle nedostatočného odhadu svojich vlastných schopností. Čiže išiel som hlúpo povedané cez svoju čiaru. Uh -huh. a, lebo ma tá situácia vťahla. A Hoci, teda sa mi to nestáva často, ale pri tých stovkách zásahov za 15 rokov. niekoľkokrát sa stalo. Takže som svojím spôsobom, ako ak to bolo na niečo dobré začal opäť o niečo viacej rozumieť tým ľuďom, s ktorými pracujeme. Poďme si teda povedať, že či je potrebná tá intervencia vždy, keď vás zavolajú. A by už ste spomínali vlastne, že čo sa môže stať, ak, ak to nepríde. Čo sa môže stať napríklad u dospelých a u detí, ak teda nepríde včas tá intervencia, čo všetko, k čomu to môže viesť a či to je ešte potom zvrátiteľné. Tá prvá časť otázky, či to je nevyhnutné vždy, nie je to nevyhnutné mm -hmm. vždy. Ja som veľkým nepriateľom toho, keď sa poskytuje prehnaná pomoc, hlavne keď má takú podobu toho, že pasivizuje toho klienta, že snaží sa, že tu sedte a my teraz všetko za vás vybavíme, postaráme sa podobne pretože robí z toho človeka akoby pasívneho účastníka. Naša skúsenosť hovorí, že aj pri napríklad veľkých nehodách, aj pri malých udalostiach veľmi pomôže začať veľmi rýchlo tých ľudí poverovať rôznymi drobnými úlohami, ktoré vlastne zamestnajú ich neokortex, povedzme to tak, tú vývojovú najmladšiu časť mozgu, ktorá je zodpovedná za racionálne konanie, premyšľanie, formulovanie vied, porozumenie vetám a podobne, lebo ono to funguje tak, že pokiaľ máte toto aktivované, tak tá emočná časť ide mierne do úzadia. A zase, ak sa to nepodarí, možno ste to zažili aj sama, určite to poznáte z bežného kontextu, Stačí banálny konflikt, v aute s niekým proste dojdete do konfliktu a, a neviete ani, čo by ste mu povedali a potom opäť minúcu uvedomíte, keď vás prejdete, neviem, že a takto som mohla a mala povedať. Toto je veľmi podobný prípad, len teda dohnaný až do extrému. Nie, nie je to vždy nevyhnutné, my naozaj uprednostňujeme to, pokiaľ zistíme na mieste, že ten klient je kompenzovaný, že, že rozumie tej situácii, ale možno sa aj hnevá, alebo proste nám nadáva niečo podobné. Navonok to možno nevyzerá dobre, ale pre našich uh -huh. ľudí je to signál, že ten človek vie, čo sa stalo. A ak sa hnevá, tak tá reakcia zvyčajne pre nás je akoby dobrým signálom, pretože to znamená, že má, má dostupné vlastné uh -huh. akoby stratégie zvládania, Losný, agresívny, pokiaľ nie je nebezpečný samozrejme v zmysle potenciálneho fyzického útoku na nás alebo na zdravotníkov alebo na pracovníkov častokrát napríklad pohrebnej služby ktorí tam skôr alebo neskôr musia prísť tak v tom prípade to neberieme zle skôr sú pre nás nebezpeční nebezpeční ohrození klienti, ktorý, u ktorých nevidíte nejaké prejavy hej napríklad čo sa dosť často stáva a, a, niekedy pri pohľade zvonku by to mohlo až, až, normálne zmiasť človeka, že možno nemal žiaden vzťah k tomu zomrelému, že on nemá žiadnu emóciu viditeľnú a ani dokonca ju necíti. Aj keď to neskôr popisuje, tak najviac je šokovaný z toho, že necítil nič, že jeho čo dieťa čo vtedy zomrelo. Urobíte? Čo vtedy urobíte, keď ten človek nemá emóciu? úloha je, že sprevádzať, byť tam, vydržať niekedy, mlčať hodinu. To je Podstata tej práce častokrát v tom, že ste hodinu alebo dve s tým človekom, snažíte sa zistiť zo všetkých jemných drobných signálov, čo by asi mohol v tej chvíli potrebovať, ale netlačíte pilu. Jednoducho rátate s tým, že tá dynamika spracovania a prijatia takejto udalosti má nejakú svoju vlastnú, mm -hmm. vlastnú vlastné pravidlá. A ak idete cez ne, ak sa to snažíte urýchliť, ak sa snažíte rýchlo vysvetliť, rýchlo nejakým spôsobom akoby racionalizovať tú udalosť a tak ďalej, robiť veľkú chybu. Jednoducho, ľudia, ktorým niekto náhle a nečakane zomrie, sú stále tí istí ľudia, ako boli hodinu predtým, ale zažili veľmi ťažkú situáciu. Stretávam sa veľmi často s tým, že aj zo strany, povedzme, nepoučeného personálu, ale častokrát aj, aj profesionálov, ktorí sú už príliš v tej rutine, tak majú také nerealistické očakávania, veľmi často počujem, uklúdnite sa a, a, a neplačte a buďte pokojní až po úplne absurdné rady typu, veď, veď máte ešte dve ďalšie deti a podobne, čo samozrejme vyvolá veľmi často uh, averzívnu reakciu, ktorá... Uh, na potom vyzerá, že, že tomu človeku sú potvrdení, že on je úplne, že ak blázon, veď čo také strašne som mu povedal. He? Tam naozaj veľmi často stretávame že ten, ten zvláštny fenomén, že tí blízky, tí príbuzní, tí zasiahnutí ľudia častokrát tú situáciu zvládajú akoby lepšie, aj komunikačne, aj všetko, ako uh, tí ľudia, ktorí sa tam z rôznych dôvodov okay. musia vyskytnúť, alebo tí bystandery, to znamená takí laickí svetkovia, ktorí... Mm. Po, po schodoch uh, alebo nejak iným spôsobom sa ocitli na tom mieste udalosti a snažia sa pomáhať. Uh, ale nepomáhajú. Uh, Toto nepomáha. Hoci to naozaj, a, uh -huh. áno, že, že prakticky nikdy tam nie je zlomyselnosť, vždy tam je dobrý úmysel, ale uh, cesta do pekla býva práve takýmto dlaždená, takže uh -huh. uh, preto je aj dobré, ak tam sú ľudia, ktorí majú naozaj nejakú kompetenciu. Len teda varujem pred tým, aby predstava, že, že niekto má proste tri psychoterapeutické školy a dve vysoké školy a neviem čo všetko, že toto mu dáva nejakú dramaticky vysokú kompetenciu na prácu v teréne dáva mu vynikajúcu kompetenciu na to, aby sme toho človeka k nemu potom čím skôr dostali, ale treba rešpektovať, že oni potrebujú nejaký čas na to, aby vôbec sa v tej novej situácii zorientovali. Zvyčajne do pohrebu alebo do nejakého iného tohto rituálu tá plnohodnotná psych psychologická starostlivosť nemá účinok. K nimi. Prečo? Pretože ten človek sa ešte len začína vlastne orientovať v novej realite. Príde prvá noc bez dieťaťa, druhý deň bez dieťaťa, pred tromi dňami sa to stalo, hej, teraz je ďalšia nedela po tom, čo sa to stalo. A toto sú všetko momenty, <kým> vrátanie tých rituálov typu pohreb a podobne, ktoré vlastne oni musia najskôr nejakým spôsobom prežiť, aby vôbec, keď prídu k tomu psychologovi, boli schopní sformulovať, čo je ich problém. Hej? Mm. A čo sa naozaj stalo, pretože je to, je to naozaj niekedy alebo dokonca aj pre mňa to bývalo istý čas zaražajúce, prekvapujúce niektoré tie reakcie, alebo neprítomnosť nejakých reakcií. Všetci sme tak nejak čakali, že ten, ten človek, alebo tí ľudia budú nejako reagovať. Čakali sme, že budú proste strašne plakať, teraz oni neplačú, že budú si trhať vlasy od zúfalstva a oni sú absolútne intaktní a podobne. A to býva problém, lebo e, kto tomu nerozumie alebo kto to nie dostatočne, má akoby podchytené, alebo kto je sám vystresovaný do mm -hmm. situáciu, lebo aj profesionál, keď príde na miesto, vidí zdevastované telo dieťaťa, tak ho to vstiac nechtia zasiahne, mm -hmm. no už tak tiež začne prikračovať k tomu, že e, pomáha. Ale v realite to jednoducho tak nie je. Čiže čo, čo čo skúsenosti treba... vás tiež posúvajú ďalej? Určite, že každá skúsenosť. určite. Ako boli časy, kedy niektoré javy, niektoré reakcie ľudí by ma vydesili, dnes ich viac menej očakávam. A ak sa dostavia, tak ma to necháva v pokoji, lebo máme zásadu. Pokiaľ ten človek explicitne neohrozuje seba, a iných na živote a zdraví, mm. no už tak všetky tie jeho reakcie sú normálnou reakciou na tú nenormálnu situáciu a <kým> nie je žiadny dôvod ísť proti tým obranám. Ten organizmus ich na niečo potrebuje. Mhm. A, a tiež by som chcel upozorniť, že veľakrát tí ľudia sa akoby prejavujú, že nenormálne, hej, vonok, že ako by sa zbláznili a podobne. V realite to je úplne, že zanedbateľné percento ľudí, ktorí by skončili s psychiatrickou diagnozou v takejto situácii. Sú nešťastní, sú zúfali, sú bolení, malajú momenty, kedy vlastne si ani nechcú predstaviť, že sa to stalo, chcú si myslieť, že to proste bol sen a tak ďalej, ale nie sú nie sú blázni, nie, nie sú to proste ľudia, ktorí by patrili do psychiatrických zariadení. Väčšina z nich naozaj vystačí buď s vlastnými stratégiami zvládania sociálnymi sieťami, svojimi, myslím tie prírodzené, nie tie virtuálne, alebo teda s kvalitnou prácou mm. traumaterapeutov, ľudí, ktorí sú naozaj zvyknutí. Ale to je o tom, že my prídeme na miesto, pomôžeme vrátanie opoznania tela, vrátanie mm. ďalších tých úkonov, ktoré sú veľmi, veľmi akoby zaťažujúce vizuálne aj celkovo tým zážitkom, akoby predpripravíme tých ľudí a ak sa ukáže potreba, že potrebujú nejakú formu dlhodobejšej starostlivosti terapie, tak robíme všetko preto, aby sa ku nej dostali. A poďme si teda ešte, ešte raz tak zopakovať, možno aj detailnejšie, možno je rozdiel aj u dospelého a u dieťaťa. A čo sa stane, keď je zanedbaná alebo, alebo nepríde tá krízová intervencia v tých prvých hodinách? Čo hrozí vlastne tomu človeku, ktorý alebo čo sú signály, že to teda nespracovala, že to vedie k niečomu neúplne dobrému? Môže byť, že ak to popieranie, povedzme, samotného toho faktu pretrváva veľmi dlho, ak tam dochádza k nejakým takým prejavom, ktoré môžu byť pre iných Hej, Máte napríklad rodinu, kde sú dve deti, dvaja dospelí a nejaká teta, niekto proste príbuzný. A občas sa stane, že z týchto príbuzných niekto sa pokúsi tú situáciu akože chytiť do svojich rúk a má takých tých mm. svojich 15 minút slávy a, a teda koná spôsobom, ktorý je často nesmierne škodlivý. Tam sa snažíme teda toto eliminovať, snažíme sa to odkloniť, snažíme sa vysvetliť v, spôsobom, ktorý možno vyzerá niekedy ako komunikácia z materskej školy, lebo aj dospelí ľudia konfrontovaní s takouto situáciou sa ocitnú veľmi často. Uh, akoby správaním aj aj dokonca rozprávaním. A čím je ten regres spôsobený? Prečo tak vlastne mozog <coughs> zaobuje? V strese vždy vlastne všetky tie funkcie mozgu, ktoré takto v akutnom strese, ktoré bezprostredne nie sú potrebné alebo dokonca by boli akoby nadbytočné, tak ustupujú dočasne, sú potlačené uh -huh. a niekedy teda naozaj to vedie k tomu, že poviem príklad 41 ročný dospelý muž, tak sa prejavuje správa za kopúberťak. Veľmi to zjednoduším. Aj, aj sa mu zmení spôsob vyjadrovania a spôsob reakcie. Proste vidíte na tom človeku, že, že tam proste niečo nesedí. Hej. Mhm. Alebo e, zabudnú hovoriť. Ne, nedochádzajú im slova. Uh, Vy ste a Niekedy sa objavujú také, že, má znania, že taký máznavý spôsob hlas komunikácie aj medzi životnými uh -huh. partnermi, medzi manželmi aj vo vzťahu k deťom a podobne, že nebolo to u nich bežné, bolo to kedysi pred uh -huh. 15 rokmi, ale teraz sa to znovu akoby objaví, že tam nejaké objatie a rozprávanie spôsobom ako s nejakým bábetkom a podobne. A, a čím to, lebo vy ste mi, teda, ak si správne pamätám, hovorili, že napríklad aj u detí, keď príde k tomu regresu, <coughs> že oni sa vlastne vracia do, do času, kedy sa cítili bezpečí, že, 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 proste tá situácia ich tak ohrozila, že oni ako keby sami sa posunuli do mladšieho je veku? To, je to jedno z vysvetlení, jedno z uh -huh. možných vysvetlení. To tohto javu. Nemusí to nutne vždy uh -huh. byť iba týmto spôsobené, ale teda v zásade veľmi zjednodušene povedané, lebo to je bola téma na uh -huh. samostatnú debatu. V zásade je to možno takto, uh -huh. takto zaramcovať, že jednoducho, inštinktívne ten organizmus, ten mozog hľadá moment v tom ich živote, kde, kde ešte uh -huh. svet bol bezpečné miesto, im sa nemohlo nič stať a toto je, toto je, môže byť asi pravdepodobným vysvetlením tohto javu. Nechcem mm, sa tvariť ako odborník na akoby tie hlboké príčiny mm. tohto javu, ale stretávame sa s ním a vieme s ním pracovať. Poďme teda k tým deťom. Ako mm -hmm. deti vnímajú tú smrť, môžeme si to možno povedať aj podľa, podľa veku? Ten vek je veľmi dobrá, taká orientačná štruktúra, preto keď idete na miesto udalosti a teraz príde vám povedzme od záchrannej zdravotnej služby informácia, že odišli z miesta udalosti po neúspešnom oživovaní, je tam popíšu ten, mhm. ten proces a povedia, že sú tam dve malé deti, zhruba 5 a 8 ročnej. Tam už potom ideme s nejakým predsudkom, s nejakou predstavou, že teda, OK, že s čím asi môžeme počítať. Mm. U 8-ročného dieťaťa zvyčajne možno rátať s tým, že e, má už relatívne vysokú schopnosť prijať a absorbovať tú informáciu o smrti ako nejaké defin, nejakú definitívu. Už si zhruba 8-ročné dieťa často, nie vždy, vie predstaviť, čo to tá smrť do dôsledkov znamená. Niekedy 5-ročné deti mávajú veľmi silne magické predstavy o tom, že niekto keď zomrie, tak to pre nich nie je tak celkom smrtej. Častokrát to súvisí aj s mediami, s popkultúrou, kde vlastne máte veľmi veľa príbehov. Niekto zomrie, lebo ho pohrizie nejaký úpír a on potom v nejakej inej forme žije mm -hmm. a podobne. A toto, toto u detí býva pomerne časté. Čiže dokázať akoby odhadnúť ten správny moment, kedy to dieťa konfrontujete k veku primeraným spôsobom, to je jedna z najmožno dôležitejších kompetencií našich ľudí. A toto by mali vedieť. A bez Čiže nejakých ich dramatických chýb. Vy ich konfrontujete s realitou hlavne tých mladších deti, ktoré nie sú schopné pochopiť, čo to teraz smrť znamená. A u tých mladších sa často stáva to, že oni tak pozorujú to okolie, cítia, vidia, že niečo sa mm -hmm. deje, lebo proste v bežnej domácnosti, kde sa bežne ľudia smejú, občas sa pohádajú a tak ďalej, ale ako je to ich bezpečný svet a zrazu tam pohybujú cudzí ľudia. Jeden má zelenú uniformu, druhý má na sebe červený overal, tretí má čierne na sebe, iný má zase moderní, rozprávajú veci, ktorým oni nerozumejú, komunikujú s rodičmi, rodičia plačú a tie decka nechápu do dôsledkov, že čo sa to stalo. Vidia zjavne, že niečo je proste úplne inak, tak zvyknú niekedy to správanie napodobňovať. Alebo sú teda takými pozorovateľmi, že sedia, dokonca akože pozerajú rozprávku a vyzerá to tak, ako by ich to celé nezaujímalo, ale vidíte, že, že jednoducho tam naťahujú uši a počúvajú a vnímajú tú situáciu a cez toto akoby sa ku nim to, do, to dostáva. definitívno mm -hmm. dostáva. Ale potom, kedy, kedy si môžete povedať, že dobre, tým deťom ste pomohli? Čo je taká tá reakcia pre vás tých detí, <coughs> že áno, pochopili to a je to v poriadku a do budúcnosti teda nebudú mať také problémy? Uh... Dobre by bolo, ak teda niekto sa nachádza na mieste takejto udalosti má priestoru, dostatok priestoru a času, aby a teda bol svetkom toho, že to dieťa, a to, čo sa u dospelých často deje, že to emócia prichádza, odchádza v rôznych voľnách mm -hmm. vyšších, nižších, takže sa niečo podobné len teda častokrát také niekedy až uh, neviem, ako to povedať, no môžem možno použiť ten výraz bez cynizmu, komickej forme vyskytne, mm. že, že keď to dieťa pochopí, že sa niečo stalo, tak sačne neuveriteľne proste plakať tak, že si ide vyplakať oči. A úplne, že vytvorí to takú atmosféru, že dospelým z toho sa zježia mm. všetky, všetky chlpy na tele a, a je to ťažké a po 5-6 minútach tak to veľmi silne akoby vyčerpávajúceho plaču, potom sa to zrazu zastaví a, a to dieťa sa vás na vás pozrie tak bokom, tak usmeje a sa opýta, že a ty vieš hrať plejko? Hej? A Či to je dobrá reakcia toto to? to je, to je do, to tako, vás to často prekvapí, že uh -huh. halo, že pred chvíľkou ešte to dieťa bolo uh -huh. absolútne že na dne. Uh -huh. A a zrazu sa toto deje a teraz a tak hovorím, no vieš čo viem to hrať, no hral som to raz, dvakrát v živote a teraz e, pustí tam nejaký, nejaké auta a vy s ním akože súťažíte. Mm. A, a ono je úplne na chvíľku úplne v inom svete mm -hmm. a potom povie zrazu, že, lebo samozrejme, že prehrám teda ten pretek, to je, deti mm -hmm. majú akože neskutočnú schopnosť tieto veci ovládať a on povie, no, a že tatino niekedy nádo vyhral. A v tej chvíli mu vlastne z nás dojde, že aha, tatino a tatino zomrel a znovu sa vám to vráti. Mm. A tam ide o to, že uh, ak sa toto teda cyklicky opakuje, vracia. mení sa intenzita a podobne. Je to dobrý signál, mm -hmm. že to dieťa... Uh, totiž to tie zmeny toho správania návonok to môže vyzerať, že tiež ako, že to není v poriadku, ale realita je, že Detský organizmus a detská psychika našťastie nie je zaťažená našimi všelijakými konštruktami, predstavami o tom, ako by kto mal byť nešťastný a smutný, hej, lebo všetci očakávajú, že keď niekomu zomrie životný partner milovaný, tak oni budú teraz proste rok zúfali, nešťastní, neusmejú sa, pomaly sa ako na ulici budú len do zeme dívať. Mm. A ak sa napríklad zasmejú na druhý deň, tak sa na to okolie díva, akože bože, že niečo strašné sa stalo. Mm. Je to úplne že, prírodzené, normálne. Ale de, teda dospelí sa snažia samých seba man, manipulovať do tej priateľnej formy správania. Deti toto neriešia. Mm. Deti prežívajú autenticky. Keď je tej záťaže priveľa, jednoducho sa to vypne na čas, kedy zase naberú dých, aby znovu mohli sa k tomu smutku vrátiť. A ideálne je, ak sa teda tá sinusejda postupne v priebehu dní a, znižuje. a to sa chcem práve spýtať, že oni si vlastne zvyknú, pán, prekád, keď sú účastníkmi tragickej nehody, oni si zvyknú tie detaily všetko vybavovať alebo <kým> pamätať si, dajme tomu, na toho svojho príbuzného, ktorý tam s nimi proste bol v tej situácii. Miera, miera toho, ako veľmi bola tá situácia traumatizujúca, mm -hmm. je napríklad týmto veľmi dobre zmerateľná. Pokiaľ máte niekoho, kto má v podstate konštantnú pamäťovú stopu bez nejakých vážnych výpadkov, bez nejakých veľmi veľkých odlišností od reality, ktorú máte odreportovanú od profesionálov alebo od iných rodinných príslušníkov, tak je to v podstate pre vás signál, že okej, okay, neznamená to, že neplače, že nie je zúfalý, že proste nehovorí veci, ktoré asi by nebolo ani korektné, hoci nebudem ani konkrétny ísť do detajlov, ale povedzme, že o beznádeji a o nechutí žiť a podobne. Ale ak, ak tam je zachovaná táto pamäťová stopa, ak je zrejme, že ten človek je zorientovaný a tak ďalej, pre nás e, prestáva byť klientom, pretože našimi klientami sú ľudia, ktorí majú výpadky, ktorí majú jednoducho v, v tom obraze situácie, buď že im niektoré pomerne veľké akoby časti tej pamäťovej stopy sú nedostupné, alebo dokonca majú takzvanú falošnú spomienku. To znamená, že poviem konkrétny príklad, že dojde k havárii, kde sa zrazia dve autá, jedno červené, jedno modré a teraz ten človek ktorý reportuje tak, že narazil do nich autobus. Hej? Mm -hmm. Lebo on si možno 20 sekúnd pred tým nárazom všimol nejaký autobus a, a, ostatné si a to ostatné si buď nepamätá, alebo naozaj ten akutný stres dokáže to, že ukladá tie spomienky v inom časovom poradí. Hej, to znamená, že mu naozaj dopletie, mm. že nevie, čo bolo skôr, najprv autobus a tak ďalej. Mm. Ak sa toto vyskytuje, tak je to samozrejme veľmi silný signál. To už kolegovia vedia, stačí, že sa pozrie, pozrú na seba mm. a už vieme, kto z tej rodiny je a v tej chvíli našim klientom a kto, kto nie je, komu treba naozaj že dať pokoj, lebo mm. veľkým veľkou chybou, veľkým akoby rizikom pri zaobchádzaní s ľuďmi v tak, takomto stave je snaha tých ľudí im akože strašne rýchlo, veľmi rýchlo odpomôcť. A väčšinou je to ale podvedomá snaha starať sa o samých seba. To nie je o tom, že by tí ľudia nedokázali dve hodiny byť mm -hmm. nešťastní, mlčať a plakať. To je o tom, že my ich tak nechceme vidieť, hej? Mm -hmm. ak sme im blízki, takže rýchlo robíme niečo, aby už neboli nešťastní. Hej? A potom často naozaj... To škodí, treba rešpektovať. Keď sme spolu telefonovali, a robili, robili sme si takú prípravu. Vy ste hovorili, že rodičia veľmi často, alebo príbuzní robia veľmi často takú chybu, že povedia dieťaťu, že um, išli do neba tí príbuzní, že sú na obláčiku. Ja tu mám aj také príklady, ktoré máte, ktoré ste mi poslali, že ocko išiel na dlhú cestu. Je to Božia vôľa, Boh si ho povolal pri sebe, pretože je taký dobrý, je v nebi s anielmi, stará mama sa na teba díva z neba. A Max zaspal, teraz je v nebi. Toto sú tie nesprávne príklady. Aké sú správne, keď si to takto vieme akože porovnať? Predošlem to možno jednou vecou, že a, ak ste tam zmienili niekoľko vecí týkajúcich sa Boha, viery a podobne, tak to, čo my robíme, nie je snaha nejakým spôsobom presadzovať naše názory. My máme v týme veriacich, neveriacich, rôznych význaní a podobne. Toto nie je vec proti náboženstvu ani proti Bohu. Tu hovoríme o tom, že deti majú veľmi konkrétne uvažovanie a deti mm. rozumejú veciam tak, ako sú povedané. Ak poviete dospelému človeku, že po dlhej a ťažkej chorobe nás opustil XY, tak vy viete, že to znamená, že zomrel. Ak poviete 5-ročnému dieťaťu, že ich niekto opustil, tak to dieťa začne byť v absolútnom šoku. Veď ja som poslúchal, ja som, ja som nerobil zle, ja som sa akože v tej škôlke dobre správal a keď aj pani učiteľka sa hnevala, tak na druhý deň už som bol dobrý. Tak prečo ma niekto opustil? Nevie, nevie čo to znamená. Nemajú Absolutná, abs, akože absencia abstraktného myslenia. Hm. To isté, že, že uh, odišiel. OK. Prvá logická, absolútne logická otázka dieťaťa je, že ok, a kedy sa vráti. Mm -hmm. a, a to sú všetky tie ostatné eufemizmy. Dospelí a blízky sa snažia o tie deti postarať, znížiť tú, ten stres, tú bolesť tým, že to pomenujú tak nejak trošičku mekšie, jemnejšie. Že v realite oni si často, tak uľavia, hej, že sa v realite, boja čo... Hej, oni sa boja slovo zomrel, to, mm -hmm. to je jednoducho, mm, to je tak. Popravde musím povedať, že toho sa bojíme aj my. my sa, nikto nechce deťom takéto veci hovoriť. A takto im to ale hovoríte, takto je to správne? Ne? My sa snažíme naozaj zistiť, či ich najbližší príbuzní sú schopní akoby, prijať takéto vysvetlenie, takéto poučenie. A pokiaľ je to len trochu možné, tak sa snažíme dosiahnuť, to, aby oni boli tí, ktorí im s nimi tak hovoria. My sme cudzí. V ideálnom prípade by sme tam vôbec akože nemali byť, lebo by to znamenalo, že sa to nestalo. Ak už tam sme, tak sa nesnažíme jednoducho ako veľká voda prísť a upratať mm -hmm. ten ich svet. Naopak snažíme sa zidentifikovať vlastné sily, vlastnú vieru a dôveru, svoju schopnosť to zvládnuť a snažíme sa podporiť tých rodičov alebo tých dospelých v tom, aby dokázali s deťmi hovoriť. A vtedy im zrozumiteľným spôsobom vysvetľujeme, prečo je naozaj dobré vynechať tam tieto obrazné, hej, díva sa e, niekto z oblačika. Znamená samozrejme, že dieťa potom neustále pozerá. Mm -hmm smerom hore a čaká teda, kedy sa odtiaľ ozve nejaký hlas. ako Reálne deti naozaj je pečet ročné, ešte, ešte nie sú. Čas... Mm -hmm. Niekedy sa stane, že to porozumejú veľmi rýchlo, ale väčšina detí to nedokáže. Dobre, ale akú konkrétnu vetu použiť? <coughs> zomrel. Otec zomrel je mm -hmm. mi to veľmi ľúto, všetci sme nešťastní, ale otec zomrel. Mm -hmm. Prídu otázky na to, čo to znamená, zastavilo sa mu srdiečko. Prečo sa mu zastavilo srdiečko? Ešte to teraz nevieme. A ten újok, ktorý prišiel, ktorý teraz je e, pri mm -hmm. ockovom tele, tak e, on sa na to bude snažiť prísť. Tak ja ti to teraz ešte neviem povedať. Neklamať deťom, nesnažiť sa im dávať falošné informácie, nezmekčovať, spôsobom, ktorý v skutočnosti tú situáciu ešte zhorší. Mhm. Preto, lebo veľmi častým argumentom je napríklad, že uh, pamätáš si že tatino, aký bol na teba dobrý a keďže bol on taký dobrý, tak si ho Boh akože zobral k sebe. No môžete rátať s tým, že najbližšie dva mesiace to dieťa bude ako čert, preto, lebo sa nechce bude. Sa dostať, nechce, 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 aby si ho niekto to, zobral, no. lebo vidí, že ak si niekto dobrého človeka vezme, všetci sú nešťastní. Žiadne dieťa nechce, aby to takto bolo. Čiže... Tu sú tie rizika, ktoré sa dajú ale akože relatívne efektívne odstraniť, ak sa ich stane, že než prídeme, alebo že ten človek proste to nedokáže, lebo veď je normálne a nadľudské by bolo očakávať, že všetci to takto zvládnu konfrontovať svoje deti, tak snažíme sa tie, povedzme, potenciálne škody týmto spôsobené znížiť, snažíme sa to tak relativizovať, dovysvetliť tým deťom. Oni častokrát unavia tých rodičov v priebehu niekoľkých desiatok hodín, lebo oni sa nekonečne pýtajú na to isté a, a to býva... Treba akože vydržať. Zatež, treba len vydržať. V jednom momente to dieťa jednoducho to pochopí. Treba sa aj pozrieť na to tak, že ak sa to stane 5-ročnému dieťaťu, ktoré si pamätá tak posledné dva roky svojho mm -hmm. života, a tak môžete rátať s tým, že už o rok, o dva roky, to pre neho vlastne bude tá udalosť niekde v polovici života. To je ako pre 50-ročného, keby sa niečo také stalo v 25. -ke, to ne? som sa práve pamätala, že ako by dlho udržia vlastne tú celú situáciu v pamäti, alebo vy ste mi aj spomínali, že napríklad z nehody si skôr ako tie obrazy pamätajú pocity, ktoré mali, alebo tak. Môže to tak byť, nemusí to nutne uh -huh. tak byť. Sú ľudia, ktorí majú viac telových spomienok, sú ľudia, ktorí majú zvukové spomienky a nedostáva sa im obrazu, sú ľudia, ktorí majú obraz a naozaj, uh -huh. že zvuk proste sa nedostáva. výrazne? A u, detí, u detí teda samozrejme tá dynamika, ten ústup tých spomienok a všetkých týchto vecí, ak tam naozaj nedojde k nejakej nevratnej škode, čo je ale naozaj nie je právidlo, u detí je predpoklad toho spracovania, vyrovnania sa mm. s tou situáciou, čo sa týka akoby z pohľadu času dospelých oveľa menej dramaticky. Neznamená to, že nemilovali toho človeka, ktorý umrel. Znamená to len, že ich život jednoducho má iné parametre, inú dĺžku. Pre nich dosť často to stretávate, keď idete aj po obchode a vidíte, ako dieťa vidí za výkladom nejakú hračku a strašne ju chce okamžite. A my mu poviete, že ideme najskôr sa dať ostriať a potom sa vrátime kúpiť hračku. Pre dospelého normálna vec, frustračná tolerancia zvládne. Pre dieťa predstava, že, že medzi kúpou hračky a tak ďalej má byť ešte nejaké, že sedenie u nejakej kaderničky a podobne je absolútne nepriateľná. A nemusí to vôbec znamenať, že je rozmaznané. Je to len o tom, že ich vnímanie času je naozaj dramaticky odlišné od vnímania dospelých. Mm -hmm. Jedna z takých zaujímavých vecí pre mňa bola, my sme robili aj takú <coughs> hru, ja sa ospravedlňujem, len som naozaj v veľa v noci rozprával. A je, že, že keď si predstavíte vlastne ten detský svet, tak všetko, čo oni vidia, je, je z pohľadu z dola. Čiže vlastne všetci ľudia okolo nich sú obry. A, ak chcete s dospelým interagovať, ak sa chcete od dospelého niečo dozvedieť, tak sa musíte dívať no. hore a neustále máte proste hej, to máte mm. otvorené, vyvalené oči a, a čakáte, kedy to príde. Pri práci s deckami je úplne super, keď si dokážete sadnúť aj kľudne aj z na názem, na to je jedno a mať proste tak, ako sme my dvaja teraz, hej, aby nadobudli pocit rovnocenosti. To už sú také, ako techniky práce mm. s telom. U nás neexistuje, že by niekto pracoval s dieťaťom, ktoré napríklad sedí a my nad ním stojíme alebo niečo hmm. podobné. A keď stojí, tak my sa snažíme sa dostať teda tak, aby, aby nemuselo ten, nepoviem, že ponižujúci, ale jednoducho to, čo ho robí tým dieťaťom, ak mu ukážete, že vám je rovnocenné, že, že dokážete byť na jednej úrovni aj komunikačne, aj voľbou slov, aj tým, ako sa fyzicky akoby k nemu postavíte, opäť tým viete veľmi veľa vecí zlepšiť. A ak toto si o svoje rodičia, ak pochopia, že hej, A pochopia to veľmi rýchlo, lebo keď im to dáte zažiť, jasné. Poviete, že pozrite, môžem vám to hodinu vysvetľovať, alebo to môžem vyskúšať, mm -hmm. a teraz on sedí na gauči a vy sa zrazu postavíte mm -hmm. nad neho ako, a on sa na vás, vás, vás zrazu musí také. dívať ako dieťa z výšky, teda do výšky, tak v tom momente pochopí a prestane to robiť a, a tak ďalej. Čiže to sú všetko také stratégie a spôsoby, ako s deťmi robiť. Čo, vyzerá to ako, ako taká banalita, ale je to evidentne... Má to efekt? Uh, je, to, je to banalita v zmysle každodennosti mm -hmm. v bežnom živote. V momente, keď máte situáciu, že došlo k náhleji, naozaj niekedy, že doslova, že s tlbou vymknutej situácii sí, sú práve tieto banálne, jednoduché opatrenia kľúčové. Mm -hmm. Lebo je to asi tak, ako keď idete po ulici, niekto odpadne a zastaví sa mu srdce. No tak vy nemáte so sebou zdravotnícke vybavenie, nemáte zo sebou defibrilátor, nemáte zdravotnícke vzdelanie, ale ak mu nebudete amatérsky mm -hmm. pumpovať okay. srdce, tak môže prísť ta najluxusnejšia sanitka a už mu bude na nič. Mm -hmm. Takže bavíme sa o tom, že naozaj treba toto vnímať ako tú úplne prvotnú, primárnu mm -hmm. starostlivosť, ktorú vie poskytnúť a majú poskytnúť aj bežný hasič, bežný mm -hmm. zdravotník, aby v čase, kedy už tí ľudia budú naozaj potrebovať nejakú mm -hmm. formu profesionálnej dlhodobej starostlivosti tak, aby My boli schopní prijať, boli prijať hm. adekvátne, lebo ak sa urobí priveľa chyb v tejto začiatočnej fáze, alebo ak sa neurobi dostatok dobrých opatrení, tak aj účinnosť tej práce s tým klientom potom klesa. neskôr mhm. klesa. Poďme k druhej, k druhej téme. Vy teda uh, asistujete alebo pomáhate aj pri pokusoch <coughs> samovraždu, ale pomáhate vlastne aj v rodinách, kde bohužiaľ teda ten človek si naozaj o, o, zobrie život a a vlastne keď ste mi posielali nejaké podklady, tak ste mi poslali také, že aké sú teda mýty. Tak môžeme si prejsť najskôr tie mýty, aby sme možno vedeli predchádzať aj tomu, aby ste teda museli nejakej rodine s takouto situáciou pomáhať. Mýtus číslo jeden, že ak sa s niekým začneme rozprávať o samovražde, akurát ho tým privedieme na myšlienku, aby sa zabil. Je to tak? Ľudia tomuto veria, to, toto je všeobecné presvedčenie v spoločnosti, v kultúre, toto, toto je akoby bežné. Možno, možno si to ľudia až tak neuvedomujú do momentu, kým nestretnú niekoho, kto napríklad zažil takúto stratu. A v tom momente to tam proste prichádza takto, nás to učili, od malička sme to počúvali, videli, takže nie je to choré, nie je to divné, nie je to neprirodzené, ale je to škodlivé. Čiže vlastne treba sa rozprávať. Keď ten človek chce o tom rozprávať, treba sa o tom rozprávať. A S a veľkou zistiť, mierou že... zjednodušenia samovražda je v podstate, že opúšťam svoj svet, mhm. svojich ľudí, všetko opúšťam, lebo cítim sa byť opustený, cítim sa byť sám výnimočný, preto lebo sú veci, ktoré viem iba ja. Uh -huh. a ak sa blízky boja o to že si dieťa siahne na život tak je úplne logické pochopiteľné, že to obchádzajú akože z kilometra tu temu uh -huh. to neexistuje a majú pocit, že tým ako by to dieťa chránia, ale v realite čo to dieťa zažíva je že má tu nejaký problém má tu nejakú vec, ktorou sa potýka uh -huh. chcem zomrieť, nechcem žiť a má pocit, že je na to sám <laughs> presne, presne to a dostáva sa do stále väčšieho pocitu mm. osamelosti, izolácie. A ak ho vy začnete chrániť tým, že vlastne ešte viac mm. zoberiete tú možnosť e, o tom začať hovoriť úplne mm. normálne, tak e, dostanete ho do, ešte bližšie vlastne k tomu, že, že tú vlastnú výnimočnosť a pocit takej tej výlučnosti, že, že je tu niečo, čo vlastne nikto nechce počuť, nechce so mnou o tom hovoriť, Uh, nemám tu možnosť, nemám nikoho, kto by rozumel, čo prežívam. Uh -huh. V priebehu mesiaca, dvoch, troch sa ocitne v situácii, že potom už ani nechce. Uh -huh. Tož zažije niekoľko veľmi nepríjemných situácií, kedy sa naozaj pokúsalo explicitne uh -huh. s tým prísť, rodič sa zdesí samozrejme a veľmi často tí rodičia alebo blízke blízky osoby reagujú tým, že proste zmiznú z toho priestoru a snažia sa to bagatelizovať. Ja práve nadviežem o, túto vlastne, ten ďalší ktorý ste mi spomínali, kto sa skutočne chce zabiť, toho nič nezastaví a túto práve hovoríte o tom, že to tak nie je, pretože tá fáza akutnej samovražednosti môže byť veľmi krátka, <coughs> niekoľko minútová záležitosť. A tam si treba to rozdeliť na dve veci. Existuje takzvaná suicidalita, sklony mm -hmm. k samovražednosti, to znamená nejaké ladenie tej osobnosti, ktoré sa môže napríklad s blížiacou sa pubertov alebo s prebiehajúcou pubertov zhoršovať, mm -hmm. môže sa rozvíjať, môže sa to meniť v čase. S týmto sklonom môže účinne pracovať len profesionál psychiatr, niekedy za, mm -hmm. m za pomoci farmakologických nejakých prostriedkov a podobne. Tuto nie je priestor pri práci so samotnou suicidalitou na to, aby s tým pracoval akýkoľvek amatér alebo hoca aj poučený lajk. Like. Mhm. Čiže toto by som chcel akoby zdôrazniť, že suicidalita samotná a teda chuť nebyť, chuť zomrieť je práca pre psychologa, práca alebo... pre psychologa a, a pre psychiatra. Preto, lebo hovoríme stále často ešte o psychicky zdravých ľuďoch, zdravých deckách, ale už majú nejakú formu poruchy, hej. už sa tam nejakým spôsobom proste niečo deje. Mm. A ak sa do toho akoby nepustí niekto systematicky a systémovo, tak v zásade si to ide vlastnou cestou a väčšinou do vrácať. problémov. Presne. Mm. A napríklad, že čo to presved... je? To no. je ten moment akoby toho, že, že kde my vôbec nepatríme, nás mm. nič do toho, ako, aká je dlhodobá starostlivosť o to dieťa. O čom ale hovoríme, že môže byť účinné a je veľmi často účinné je zvládnutie toho akutne hroziaceho pokusu, lebo ten má vždy nejaké výbavné prejavy, niečo nezameniteľné, vieme, že sa to blíži, vieme poučiť blízkych, čo sú tie signály, že, že povedzme dieťa, ktoré je suicidálne, má takéto sklony, ale po roka sa žiadna hrozba výkonania nedostavila. Ale potom, keď signály? sa začne blížiť... Lebo ja som napríklad čítal, že 80% tých ľudí o tom rozpráva. <coughs> Áno, 80%, 85% ľudí rozpráva o tom, o tej samovražde, o chuti zomrieť. Nie vždy to má takú explicitnú podobu, mm. že by ako ohlásili samovraždu mm. nejakú kažkovo. Sú to náznaky, je to... Častokrát len, ja nechcem ísť zase do detajlov, takzvaný ten blbý pocit, že máte pocit, že niečo hrozí. Hej? Mhm. V realite hovoríme o tom, že váš mozog, váš, vaše zmysly zaznamenávajú drobné zmeny v správaní, Točo. v prežívanie, v telesných prejavoch mhm. toho, toho človeka, takže nie je to žiadna ezoterika, je to jednoducho normálne vysvetliteľná vec. Mhm. Ale môžete proste častokrát naozaj dať na to, že ak máte suicidálne dieťa alebo suicidálneho blízkeho, tak keď sa blíži pokus alebo mm -hmm. blíži sa fáza, kedy to dieťa alebo ten dospelý už naozaj uvažuje o tom pokuse, tak tie signály sú často nezameniteľné. A jedným z nich je teda aj to, že o tom otvorení rozprávať. A tie možno? Aby sme požnáli, povedali tých vyským. signálov je naozaj veľmi veľa. Nedá sa povedať, že každý človek, ktorý sa chystá spáchať samovražedný pokus, koná. totožne tie signály vždy treba posudzovať akoby uh -huh. v komplexicite. To znamená, že, že nie je jeden signál nutne. To znamená, ak sa vám zhromaždia tri je to dôvod na zvýšenú pozornosť, ak ich máte 5 alebo 6 súbežne hej, v priebehu niekoľkých dní týždňa. Môžete mi aspoň príklady nejaké povedať, možno také najčosti? No, Ja by som možno nezachádzal úplne do detajlov v takto verejnom formáte z jedného dôvodu. Jednak naozaj môže sa stať, že Človek ľudia, ktorí výhodnotý. sa boja mm. o svojho blízkeho, to zle vyhodnotí, lebo... To, čo znamená, že nezameniteľný signál u jedného, u druhého mm. vôbec nemusí byť signálom blížiaceho sa pokusu. Jasno. A druhá vec, ak to poviem, zvlášť detská 13-17-19 ročné, aj takéto Budu relácie pozerajú, počúvajú, my máme vedomosti naozaj explicitné o tom, že si napríklad takéto rozhovory, články z novina, tak medzi sebou posielajú, mm -hmm. čítajú, študujú, smejú sa zase tom, na tom, čo tie hlupáci ako, že tam <laughs> rozprávajú, čo už oni môžu o nás vedieť, <laughs> lebo oni cítia naozaj veľmi silnú výlučnosť. Áno. Takže ja by som im veľmi nerad dával návody na to, ako falšovať Dobre. svoje prežívanie pred blízkymi. Rozumiem. Čiže to bude o tom, chcete, že ak sa poradiť. niekto bojí, Áno. naozaj je, je dôvod, ak máte strach o, o to, že vaše mm -hmm. dieťa ide uh, si, si siahnuť na život, alebo váš blízky, tak je naozaj titul na to zavolať profesionálom, zavolať pokojne aj záchrannú zdravotnú službu. V takomto prípade, ak tá obava je naozaj vážna a akutná, tak to nie je zneužitie a určite minimálne tá 155 nájde spôsob, ako vás nasmerovať k niekomu, kto vám poradí. Ale robiť to cez médiá... Rozumiem. Často sa to robí vyzerá to veľmi populárne a ten človek potom vyzerá ako guru, mm -hmm. ktorý vie zvládnuť každú situáciu. Ja by som toto cesto vyšiel veľmi nerad, lebo tie deti sa z týchto relácií učia, bohužiaľ až príveľa. A chcem sa ešte spýtať, že keď niekedy máte situáciu, že naozaj máte pár, pár sekúnd alebo pár minút na to, aby ste toho človeka v te, tom, tej poslednej fáze, o ktorej sme sa rozprávali, presvedčili. Čo väčšinou toho človeka presvedčí, teda aby, aby si to rozmyslel? Uh... Budem tiež musieť veľmi opatrne formulovať, ale uh, poviem to asi takto. Absolutná väčšina samovrážd vo fáze vykonania sa uh, odohrá buď o samote, to mm -hmm. znamená nie je tam nikto iný, alebo ak tam aj niekto iný je, tak to nie je žiadna blízka vzťahová osoba, sú to nejakí cudzí mm -hmm. svetkovia, náhodní okolojdúci. Uh, to dáva odpoveď uh, mm -hmm. na tú otázku, že ako, ako tomu brániť blízkosť, nehovorím, že kontrola a teraz mm -hmm. proste 24 hodín e, oči iba na tom dieťati, to je, že vytvorenie bezpečného prostredia, naučiť sa čítať tie signály, komunikovať s ním včas, lebo naozaj tou efektívnou, správnou komunikáciou mm -hmm. s tým dieťaťom v čase, kedy viete, že má taký sklon, ale ešte to nechystá, mm -hmm. tak môžete vlastne oddeliť, alebo dokonca úplne znížiť, eh, alebo zrušiť to riziko, že k tomu vykonaniu príde. Je veľmi vie, veľa vie ľudí... Vás, vie, vie človeka blízkeho poučiť, psychológ alebo vy, ako na to alebo, ísť? alebo niekto, mm. kto sa špecializuje na toto, častokrát to vie urobiť pedagóg, vie to urobiť naozaj aj e, terapeut. Mm. Hej. Ide o to, či sa špecializuje na túto tému samovražednosti, lebo Treba povedať aj to, že medzi aj profesionálmi, ktorí ale nemajú vyslovene akoby na toto špecializáciu, tak sa tých mýtov pohybuje až nepravdepodobne veľa. Keď si to prirovnáte k medicíne, všetci majú titul mudr, ale asi by ste si nedali operovať slepe črevo od zubára, hej? Dobre, ale Čiže potom aké chyby? A aké chyby napríklad robíme aj ako blízky, že čo určite nehovoriť v nejakej situácii tým, tým svojim deťom, okrem teda toho, čo ste hovorili, že nevyhýbať sa teda tej téme, tak ešte aké chyby možno robíme ako, ako blízky? keď bagatelizujete prežívanie toho dieťaťa. Dieťa vám reportuje, alebo dospelý reportuje, že niečo je pre neho veľmi ťažké. V škole už pol roka proste nikto sa s ním nerozpráva, všetci od neho bočia, neviem čo všetko a veď to nie je im také zle, mm. však máš kamarátov, neviem čo všetko. Proste ak vám blízky alebo dieťa reportuje akýkoľvek problém, ktoré ono subjektívne tak vníma, je úplne nepodstatné, čo si o tom vymyslíte. Mm -hmm. uh, buď si to ľudia naozaj myslia, že, okay, že to nie je také strašné. To no, je môj pohľad. Ja v tvojom veku, mm -hmm, že takýchto som zažila, neviem čo všetko. Všetko, čo vlastne smeruje k zneváženiu a ono to nemusí byť, že, že ten rodič väčšinou tým nesleduje sna uh, to, že by chcel tomu dieťaťu ublížiť a zhodiť ho. Uh, snažíš sa svojím spôsobom mu pomôcť tak, že mu akože vysvetlí, že, že to vidí zle. Nič Ale ak ideje. dieťaťu, ktoré tenduje k samovražde, vysvetlíte, že takto banálnu vec vidí mm. zle a že okolo neho sú všetci ostatní múdrejší, čo dosahujete. Dosahujete Opačný presný opak, to znamená, mm. opäť sa ocitá zase hlbšie a hĺbšie mm. v tej svojej uh, špirále a všetci okolo sú zase o jeden cm múdrejší. Hej, čiže a uh, jednoducho, naozaj snažiť sa počuť to, čo vám hovorí, mm. snažiť sa počuť a porozumieť, čoho sa bojí, prečo sa toho bojí a robiť potom opatrenia, ktoré mu môžu naozaj pomôcť, aby ten strach mm. uh, alebo ani to nemusí byť nutne strach, môže to byť nepríjemný typ zážitku mm opakujúce sa. Niekedy to môže napríklad dosahovať parametre šikany, ale nemusí mm -hmm. to byť šikana. Môže to byť proste bežné obhrublé správanie, ktoré sa nedá ani považovať za nejaké extrémne škodlivé. Ale tomu dieťaťu to veľmi ale tomu konkrétnemu mm -hmm. dieťaťu sa to z nejakého dôvodu, akože mm -hmm. veľmi ho to bolí a trápi. Tam, keď potom poviete, však pozri veď, ty si jediný z celej triedy, čo sa na takéto sťažuje, mm -hmm. tak hádam, nebuď taký precitlivý, mm -hmm. neviem čo, všetko. A opäť s tým najlepším úmyslom, ale akože ubližujete tomu dieťaťu neuveriteľne a dostávate ho do stále väčšej izolácie, ocitne sa v momente, že vám to prestane hovoriť. Mm -hmm. Lebo okrem toho, že sa mu to deje, mm -hmm. tak ešte aj jeho najbližší človek ho odmieta, odmieta a zhadzuje. No tak mm -hmm. radšej o tom prestanem rozprávať. Dôsledok je, nikto nevie, ako sa mám. A nikto nevie, ako sa mám. Tá hrozba dramaticky stúpa. Som rada, že sme to takto priblížili teda aj, aj blízkym. A ešte možno k tejto téme jedna vec. Ehm, teda rozprávali sme sa o tom, že žiaľ teda niekedy ide e, ten pokus úspešný. Vy vlastne pomáhate aj v tých rodinách, kde sa takéto niečo stane. A tam tiež prichádzate vlastne ako keby okamžite. Ako tí, tí blízky to prežívajú a možno, že ako sa im dá pomôcť, ale dajme tomu, ako im vie pomôcť aj to ich ďalšie okolie. Je to od situácie k situácii, veľmi závisí od množstva parametrov od toho, ako emočne sú vyspelí tí ľudia, mm -hmm. ktorým sa takéto niečo stane. Závisí to od kvality vzťahu medzi tými partnermi. Niekedy takáto udalosť tých ľudí zblíži. Niekedy naopak dokáže zničiť a rozbiť aj relatívne pevný vzťah. Neexistuje univerzálny návod, vlastne podstata tejto práce spočíva v tom, to, čo, to, čo my do našich ľudí hustíme v relatívne veľmi náročnom zážitkovom vzdelávaní, je schopnosť proste prísť na miesto, o ktorom má minimum informácií, ešte aj tie sú často skreslené, a pretože pri komunikácii cez linky tiesňového volania a podobne. Opäť s najlepším úmyslom, s najväčším profesionalizmom sa môže stať, že niekto poskytne nejakú mierne skreslenú informáciu a po troch prenosoch kúšku mám doputuje niečo úplne iné. My veľmi často prídeme na miesto, nie je to 5 a 8 ročné dieťa, je to 4 a 12 ročné dieťa. Častokrát si myslíme, že ideme k dievčaťu chlapcovi, zistíme, že sú to dve dievčatá, etc., etc. Takže... Uh, Dávame si naozaj obrovský pozor na to, aby sme na miesto prišli pripravení v zmysle, že máme čas, sme vyspatí, sme nastavení na to, že situácia, do ktorej ideme, je pre nás zvládnutelná, lebo sú aj v týme ľudia, ktorí povedzme sú špičkoví pri práci s deťmi, ale netolerujú pohľad na mŕtve telo. Hej. A pokiaľ ide do bytu, ktorom sa tomu nedá vyhnúť, lebo to telo tam nejaký čas musí ostať, tak sa ho snažíme samozrejme tam neposlať, pretože by sme mu len ublížili a nepomohli by sme tým mm. klientom. Kľúčové je, a v tom vzdelávaní to má napríklad podobu takú, že ide ten človek von z miestnosti, jedného figuranta použijeme, ktorý vlastne len buď sedí, alebo klačí, alebo leží a tento kolega vôjde dovnútra po 10 sekundách bez toho, že by čokoľvek sa spýtal, že by mu čokoľvek niekto povedal, vyjde von a potom musí odreportovať, čo videl, musí vedieť, či ten človek je v akutnom strese, či je v, na základe telesných prejavov, na základe polohy tela a podobne, že čo sa deje. Čiže to sa dá načítať bez toho, aby s tým človekom niekto rozprával. Obrovské iba... množstvo informácií uh -huh. o udalosti viete dostať z laických uh, zdrojov. Toto je jedna z vecí, ktorá sa využíva. Veľmi aj šikovní uh -huh. lekári vo výjazde, aj zdravotníci vo výjazde Naozaj niekedy až som sám prekvapený, ako veľmi dobre dokážu čítať tú situáciu a odoberajú tú anamnézu. A ako veľmi ľudia, ktorí vôbec nie sú profesionáli, sú blízki, dokážu vám vlastne svojimi slovami povedať, čo sa stalo. Lebo keď vám niekto povie, že zbledol ako smrť alebo bol bledy ako smrť, mm. tak to zdánlivo je len taká veta, ale v realite vám to hovorí o tom, že v jeho perifériách nebola, dostat, nebol, nebola dostupná krv. Hej? To znamená, môžete predpokladať, že má chladné ruky a môže to byť prejav akutného stresu, kedy vlastne krv sa sústredí do život, životne dôležitých orgánov, a tak ďalej. A, alebo vám povie, bol červený, jak paprika. Hej. A opäť máte informáciu o tom, že to prekrvenie tých periférií bolo veľmi silné. A zase viete, že v akom asi stave sa nachádza. Či je agresívny, či tam hrozba, nejaké agresivity, alebo naopak je pasívny. Tých signálov sú naozaj, že desiatky. A naozaj nám lajci alebo teda kolegovia z terénu, ktorí možno ani neovládajú úplne tú odbornú terminológiu, povedia viac než, než v ten oficiálny report. Keď odchádzam z miesta a niekto mi povie, že, že niekto bol proste úplne ako rôsov, hej, mm -hmm. tak viem, že, že či tam je ústrnutie alebo paralýza a na základe toho viem zhruba, Ako do reagovať. čoho idem, hej. A napríklad, keď teda chodíte za týmito blízkymi, teda týchto ľudí, ktorí si vzali život, mm -hmm. to je asi veľmi ťažké, lebo to je ešte taká iná situácia, že nie, že niekto môže, alebo nejaká situácia ale že oni, že je tam niečo, čo musíte vyriešiť, teda okamžite na mieste, že je to iné? Uh, takto, no. Samovražednosť uh, a dokonané samovraždy, ale aj nedokonané samovraždy, ktoré teda boli nebezpečné, len boli zachránené. E, okrem toho, čo bežne situácie s náhlým umrtím ľudí prinášajú, sú extrémne pocity viny. E, veľmi chcem upozorniť na to, že to sú že pocity viny a nie vina samotná. A e, jednoducho toto je jedna, jeden z aspektov samovražednosti, ktorý je, myslím, najzaťažujúcejší pre blízkych a, a aj pre profesionálov z toho dôvodu, že to sú neodkloniteľné veci. Jednoducho, tí ľudia sú schopní veľmi rýchlo, v minútach sa obviniť z tak absurdných vecí a nemáte šancu im to vyhovoriť. A je to opäť téma na veľmi dlhú debatu, ale keď to skrátim. Pocity viny v dlhodobom horizonte a v strednodobom a dlhodobom, v mesiacoch, v rokoch sú škodlivé. To, mm. Na tom sa určite zhodneme. A, a keď má niekto útkvelé pocity viny za akúkoľvek vec vo svojom živote, tak mu to jemu a aj, aj ľuďom okolo neho naozaj veľmi prudko znižuje kvalitu života. Preto psychológovia, psychiatri a všetci iní profesionáli, ktorí s nimi dlhodobo pracujú veľmi rozumne a správne, snažia sa tieto pocity viny nejakým spôsobom teda dostať preč alebo aspoň znižiť ich dosah. Mm -hmm. Ale uh, je tam potom jeden moment, uh, že pocity viny minútu, dve, tri, pol hodinu po nejakej udalosti tohto druhu, ak sa dostavia, tak my na ne nazeráme ako skôr na pozitívny signál mm -hmm. a vysvetlím prečo. Uh, keď sa stane niečo nevysvetliteľné, nepochopiteľné, tak vaša najväčšia, najakútnejšia potreba je pochopiť, prečo sa to stalo. Lenže vy to neviete. Hej? Nemáte to ako vedieť. Stáva sa to aj pri autonehodách a podobne. Niekto, sa, niekto spí v aute, zrazu sa preberie na to, že, že auto je na streche, netušíte, čo sa stalo. A neviete, kto to spôsobil, ani koľko aut, a kto prežil, kto neprežil. A jediné, čo vám je dostupné, keď vás vlastne vyrezávajú z auta hasiči, je, že no dobré, ja som chcel ísť ku kaderničke a dcera ma tam viezla. Mm -hmm. Keby som nechcel ísť ku kaderničke a cera by ma tam neviezla, teraz by sme nehavarovali, rovná sa, za tú nehodu môžem ja. Hej. Mm -hmm. A tento istý mechanizmus sa vyskytuje napríklad aj pri samovražednosti, kde tí ľudia proste za každou vetou, ktorú povedali, Hľadajú, že a keby som mu toto včera nepovedal, tak by to dneska neurobila. Keby som. Hej, a toto tam nastane. a Vyzerá to, to síce zle, mm. dobre je to preto, lebo je to spôsob, ako tí ľudia začnú nadobúdať kontrolu nad situáciou. Mm. Lebo ja ani nepoviem, že je to dobre. Povedal by som že to, že druhá najmenej je zlá vec, mm. lebo horšie by bolo, keby nemali žiadne vysvetlenie. Mhm. Ak si oni do času, kým získajú to skutočné vysvetlenie, tam dosadia túto vinu, to ani neurobia vedome, to za nich urobí jednoducho ich, ich podvedomie a tak ďalej, takto sa to o nich postará, tak môže sa znížiť to akutné dráždenie. Sice je to nepríjemný pocit, mhm. ale je to aspoň nejaká predstava kontroly nad tým celým. Vec má vysvetlenie. Zomrel, lebo ja som... Uh -huh. urobil nejakú chybu. Zomrela, lebo ja som včera povedal túto vetu. Hej. Ale vy teda nechávate ich v tomto, <coughs> alebo už aj riešite také, aby do budúcna nemali tú vinu? Keby? Uh, úloha naša je, aby sme odchádzali od klienta v momente, kedy uh, sú buď tieto pocity viny nahradené nejakou uh -huh. reálnou, konkrétnou odpoveďou. To znamená, že môže sa stať, že objaví sa tam list, SMS, mail, kde je nejaké zrozumiteľné vysvetlenie, ktoré, ktoré tým ľuďom pomôže. Buď sa tej viny úplne zbavíte, alebo sa aspoň zrelativizuje. Mm -hmm. To znamená, my nehovoríme, lebo ani to ani nevieme a nemáme to, ako vedie, či tam náhodou tá vina v nejakej podobe v skutočnosti naozaj nie je. Môže tam byť, mm -hmm. niekedy sa to stane. Čo my nehovoríme, nie, vy nie ste vinní, e, vy za to nemôžete, lebo <laughs> môžete to skúsiť, lebo to chcete skúsiť. A prvé, čo dostanete, a vy to odkiaľ môžete vedieť, vidíte ma prvýkrát v živote a moje dieťa ste z nikdy nevideli, vidíte ho iba mŕtve. Mhm a v tej chvíli ste stratená, pretože na to nemáte odpoveď. To sú situácie, ktoré vás jednoducho postavia na miesto, kde hoca aj možno v súkromnom živote ste zvyknutá hovoriť veci trochu inak alebo klamať. Ak zaklamete v takejto situácii, ste tam zbytočná a do 5 minút idete ho preč, pretože ten klient vás odmietne. Musíte jednoducho nájsť dostatok nepoviem, ja že sily, to budí taký ten dojem, že akože, musíte mm -hmm. byť veľmi silní, to vôbec takto nie je. Veľmi často sú veľmi šikovní, účinní v práci najťažšie ľudia, ktorí o svojej sile o svojej schopnosti a kompetencii pochybujú, lebo mm -hmm. to je ich nutí neustále skúmať Vladec. seba. A aj ak tam príde nejaký ťažký frajer, ktorý všetko proste vie a všetko zvládne, zvyčajne ho to, mm -hmm. akože zase vypluje von, takže tam je obrovský problém v tom, že ak niekto má prísilné ego a priveľa si namýšľa o svojej schopnosti zvládnuť také situácie, zvyčajne je to pobabre. Mm -hmm. a, a dôležité je to naozaj v tom, že a, ak sa vám podarí zrelativizovať ten pocit viny, to znamená, že OK, nedá sa vylúčiť, že aj toto prispelo k tej samovražde a potom je tam nejaké ale. He, ak tam ten klient má nejaké ale, nad ktorým môže začať premýšľať, môže zvažovať. OK, no dobre, možno som to naozaj zbabral, ja, ale možno sa to stalo aj e, z iného dôvodu. He. A možno, že aj takú radu pre ostatných, že mám v blízkosti niekoho blízkeho, komu sa toto stalo, aj ten typ príbuzným, čo robiť a čo nerobiť, aspoň v skratke, akože za, za to okolie? O... To sú, tak, to sú také tie niekedy že dobré rady, hej, ako sa vraví, ktoré sú úplne nemiestne. V zásade, ak strátite blízkeho samovraždou, tak prejav vzťahu, prejav blízkosti, prejav toho, že ste k dispozícii, keby ten človek niečo potreboval, mm. je úplne dostačujúci. Mm -hmm. A, nechať rozprávať ľudí jeho. to tam bohužiaľ berie v zmysle, že teraz sa snažia opäť, aby sa postarali skôr o seba, aby oni s tým vedeli žiť, že ich blízka osoba trpí. Tak rozdávajú proste rady, kde, kde to naozaj a ťaha uši preto, lebo, lebo naozaj argument typu veď má ešte dve a podobne mm. som počul už toľkokrát, že, že sám tomu ne, ako neverím, ale je to, je to naozaj tak. A podobných takýchto akože múdrych rád a zo všeobecnení a, a relativizácií je príliš veľa. Takže naozaj prejaviť účasť, prejaviť ochotu pomôcť, prejaviť ochotu, že fyzicky byť blízko tomu človeku, Umožni napríklad, že aj poď nebudem ti do toho rozprávať, vôbec si neviem ani predstaviť, ako sa máš, pretože to je napríklad vec, kto to nezažil, si to naozaj nevie predstaviť. Ak deklaruje, že, že no, na tvojom mieste by som to robil takto a, však, a tak ďalej, opäť robíte vlastne tú istú chybu, ktorá možno k tej samovražde to dieťa priviedla, že sa bagatelizuje, alebo sa robíte Mm -hmm. Lúpom poviem to možno veľmi amatérsky, robíte múdrejším človekom, než v skutočnosti ste, alebo kompetentnejším. To je vždy škodlivé a čo naozaj pomáha a čím sa nič nedá pokaziť maximálne, že, že to nezafunguje, ale nič tým nepokazíte, keď prejavíte ochotu byť blízko, účasť, ochotu pomôcť s praktickými vecami. Ľudia vôbec netušia, čo to znamená, keď násilne zomrie niekto blízky, prečo je tam tento pán, prečo tam im nejaký lekár niečo hovorí, prečo tam stojí auto s nápisom koroner. Nerozumejú úlohe koronera, mm. nerozumejú, že keď pohrebná služba odvezie telo na pitvu, tak vlastne nemusí nutne tú, tá istá pohrebná služba robiť aj ostatné veci. Tých, tých vecí je tam naozaj také množstvo, že by to bolo na samostatnú reláciu. Vtedy je dobre naozaj napríklad, ak niekto niečo tragické v minulosti zažil a teraz sa to stane niekomu z jeho blízkych, tak mu vie pomôcť s týmito vecami, lebo už to má zažité. Ale obrovský pomôcť pozor na to. tie veci. Presne. Tí ľudia, ako naozaj, im nesmierne pomáha a má to svoj logický dôvod uh, orientovať sa na tie technické veci. Preto je dobré preveriť, kedy už sú schopní vás niekedy počuť, kedy uh -huh. rozumejú to, tomu, čo hovoríte veľmi často zo začiatku sa stávalo niektorým kolegom, že keď sme teda spätne rozoberali nejakú situáciu, že či ten človek počul, no veď, áno, počul, veď, díval sa mi do očí a ja prikyvoval, mm. ale, ale vy, keď s tým človekom hovoríte, tak, tak robíte toto no. a rozprávate a on len zrkadlí. Automaticky, automaticky A máte pocit, že vás mm. počuje, ale on v realite Nevníma. Prechádza nejaký zvuk, on, on naozaj akože nevníma, mm. ale javí znaky toho. Čiže preto je dôležité preskúmávať vlastne to celé, mm. že nie len jeden izolovaný akoby, signál brať vážne, ale musím sa na to pozerať ako na komplexný obraz. A stáva sa, že sa do tej rodiny vraciete opakovane kvôli niečomu? <coughs> Snažíme sa to nerobiť. Mm -hmm. Má to dva dôvody. Jeden je, že naozaj náš klient prestáva byť našim klientom v momente, keď uh -huh. vie, čo bude o hodinu, keď je zorientovaný, keď sme uh -huh. si istí, že, že vie, čo sa stalo a že sa nemôže v noci stať, že sa zobudí a bude mať pocit, že to neexistuje. Uh -huh. a a snažíme sa teda čím skôr dosiahnuť, aby nás nepotrebovali. Ak e, pomáhate spôsobom, že ste za 7 dní 7 krát v tej domácnosti a tam trávite 4-5 hodín, tak je veľmi ťažké ubraniť sa pocitu, že sa tí ľudia na vás naviažú a v podstate ich akoby zbavíte schopnosti konať samých za seba, pretože vy ste tam tí múdrejší. E, ono to asi hladí ego a pomáha to tým ľuďom, ktorí to takto robia ale v skutočnosti to škodí obom stranám, pretože sa ob navezujú na mm. seba. Ale v realite sme vždy umeli prvok na tom mieste. Čím skôr odídu mm. lekári, čím skôr odídu zbytu policajti, čím skôr odídeme my, tým skôr je šanca na návrat normality a na, na nejaký nový život budúc, že od dnes ďalej. Takže veľký pozor na poskytovanie pomoci v zmysle, že, že sa snažíte robiť tie veci za tých ľudí. Veľmi pomáha pozostalým, veľmi pomáha zasiahnutým ľuďom, ak môžu čím skôr, hoď aj s vašou asistenciou, že on si netrúfa na ten úrad, on si netrúfa na tú matriku, netrúfa si do tej všeobecnej poisťovne, lebo tak idete s ním. Ale ak je len trošku schopný, nerobíte to za ňa, ste tam, podporíte ho a ja niekedy pomôže dotyk ruky taký rozhovor, nadobudnutie kontaktu, keď začne u plakať, tak si ho vezmete niekde bokom, aby nebol zbytočne kompromitovaný, ale maximálne podporujete ich vlastné stratégie zvládania. Samozrejme, zvlášť pri samovraždach dochádza aj k opakovaným kontaktom, ale pokiaľ by ich malo byť viacej ako tri, tak sa snažíme to presunúť už naozaj na tú Psychiatry. následnú uh -huh. a psychologickú alebo uh -huh. niekedy aj psychiatrickú starostlivosť, preto lebo tam už naša kompetencia končí a ani sa tam nechceme uberať. Poďme k závere. Trošku som pretriedila otázky, ale každopádne mňa veľmi zaujíma to, čo rozprávate. Ako keď, keď, ste rozprávali mi o týchto veciach už v telefóne, ja som mala až zimom riavky, ono je to ťažké predstaviť si takúto prácu, že chodíte naozaj na takéto miesta a vidieť to nešťastie. Vy sami, ako odborníci, ktorí toto robíte, sa potom nejakým spôsobom tiež potrebujete napríklad nejakú psychologickú konzultáciu, alebo ako sa chránite pred tým, aby teda aj vy ste si to potom neodnášali domov z tej práce. Je to asi tak, že keď je frekvencia tej práce, lebo veľká väčšina členov nášho týmu sú ľudia, ktorí majú svoje civilné zamestnania, zdravotnícki záchranári, učitelia, lekári, policajti, všemožná zmes. A keď idú do takéhoto typu zásahu 2, 3, 4 krát do mesiaca, tak to zvyčajne naozaj stačí s nimi teda spätne prebrať, niekedy stačí 5 minútový rozhovor, telefonát. Čím častejšie to robíte, čím viac je to akoby vašou, vašou kľúčovou prácou, keď ste v situácii tohto typu 4-5 krát do týždňa, alebo sa stane taký deň, že sa vám zadarí, že 3 krát pri troch rôznych udalostiach, tak to má samozrejme veľmi, povedzme, že Dáva vám to na jednu stranu skúsenosť, kompetenciu a znižuje to tú, ten pocit výnimočnosti tých udalostí. A na druhú stranu samozrejme úplne sa to vylučuje s nejakým normálnym súkromným životom, pretože nič z tohto neviete plánovať. Ak máte psychologickú prax, tak máte klientov, poviete im týždeň vopred, príďte mi na 9. na túto adresu. Ale ešte život je kontrolovateľný, viete slúbiť blízkym že sa pôjde na výlet a ide sa. Hej. Ak to robíte príliš často ak je to práca, ktorá akoby dominuje vášmu, vášmu životu, tak to v podstate vylučuje nejaký normálny súkromný život, potom žijete len prácou. Ale potrebujete sa nejako očistiť, možno psycho, akože, tak, tak uh, určite aby si na to sú situácie, nemyslieť na to nepomáha, myslieť na to ničivým spôsobom, s vyčitkami, s pochybnosťami, škodí. Takže hej, ako niekoľko kolegov je takých, že teda robia naozaj často a veľa ale je to tak len preto, lebo sme si istí, že to uh, je to pre nich OK a že, že teda ich okolie a ich uh, blízky to uh, z rôznych dôvodov tolerujú, alebo im to jednoducho nepríde príliš ťažké. A keď máte záujemcov túto prácu, asi nie každý je na to vhodný, že možno, že aspoň tak uh, si po, pomenovať tie veci, ktoré, ktoré teda <hým> musí tento človek mať nejakú, nejakú výbavu, uh, z ktorou, z ktorou, bez ktorej by to nemohol robiť? Tak. Uh, takto. Skôr by som povedal, že, že čo vylučuje zo spolupráce s nami ľudí je prehnané ego alebo naopak takéto rozptýlené ego, ktoré sa tvári na nezištnosť. Ja proste nechcem ja uh -huh. nezištne pomáhať čo najväčšiemu počtu ľudí v čo najkračom uh -huh. čase a neviem čo všetko a proste. Uh, prečo to hovorím, je, že, že to je cesta do pekla. Môže to výjsť, môže to výjsť aj 10 krát, ale v jednom momente, ak na toto si niekto nevidí, tak to zbabre, pretože prepáli tie hranice a tak ďalej. My máme radi ľudí a dobre sa nám pracuje s kolegami, ktorí vedia posúdiť, či naozaj tú intervenciu treba. Keď už ju vykonávajú, tak vedia hľadať ten moment, kedy už je najvyšší čas odísť a ten čas by mal byť čo najkračší. U nás je hodnotením akoby kvality intervencie jedným zo silných signálov, ako rýchlo ten kolega odíde z miesta mm -hmm. s istotou, že tí ľudia majú dostatok vlastných skúseností. Čím je tam dlhšie, tým viac zvyšuje riziko akejsi závislosti na tej podpore mm -hmm. a toho, že tí ľudia pomaly sa ho potom už aj pýtajú, či majú ísť na to, ale toaletu alebo nie. Čiže u nás naozaj, akože s istou mierou ironie hovoríme, že lenivý uh, intervent je, je absolútny ideál, lebo ak idete do toho proste cez svoje čiary a 12 hodín v kuse a proste a nepijete, nejdete na to, ale tu a proste všetci sú vám prednejší, než vy sama, alebo sám, tak uh, to má veľmi rýchly koniec. A môžu to robiť aj ľudia, ktorí sami si prešli takouto tragickou udalosťou? A môžu to robiť, ale máme tam samozrejme veľmi prísny taký filter. To znamená, musí tam byť z našej strany istota, že už tá udalosť nemá ničivý mm -hmm. potenciál a je tam aj nejaký časový parameter v rokoch, mm -hmm. ktorý vlastne toho človeka akoby drží mimo terénu. On môže začať sa potom omeriavať, môže ísť so služobne starším kolegom na nejaký zásah ale je si vedomý, že je pod drobnohľadom, pod supervíziou a my si musíme byť istí, lebo to, čo sa zvykne, ako hovoriť, ja sledujem niekedy médiá a nestíham sa čudovať, koľko tu máme obetavých a nezištných uh, záchrancov sveta. U nás je to naopak, u nás jednoducho. Každý, kto ide do terénu, uh, do akejkoľvek z týchto situácií, uh, ak si síti ego z toho, ako všetci pre toho obdivujú, tak tam vôbec nepatrí. Toto je naozaj práca, ktorá, ktorú robia tí ľudia a majú robiť preto, lebo oni to chcú robiť, lebo mm -hmm. im to poskytuje nejakú formu uspokojenia, ich to baví. Kľudne to nazvem egoizmom, hej. Mm -hmm. To znamená, ja si myslím, že to chcem zažiť a ja chcem sa omerať, chcem tú situáciu riešiť, ale nezachráňujem svet a akože toto, toto, je asi taký kľúčový parameter, u ktorého my si dávame velikánsky pozor preto, lebo tam je aj najvyššia pravdepodobnosť, že ten človek potom dlhodobo roky vám vydrží chodiť do takýchto zásahov bez toho, že by mu to spôsobilo nejaké škody, alebo nebodaj by to poškodilo klientov, pretože ľudia, ktorí si nevidia na vlastné ego, ktorí nevidia na svoju v úvodzovkách nezištnosť sú škodná a sú veľmi nebezpeční pre klientov. V tom prípade, ak by tam mali ísť, tak je lepšie, ak by ten klient dostal len sám na seba. A možno na záver by sme sa mohli rozlučiť s tým, že vlastne ako to je, keď nás aj ľudia počúvali, neprejem to teda nikomu, ale môže sa stať, že sa dostanú do takej situácie. Oni vlastne vás kontaktujú, alebo ako je to s tým kontaktom, alebo s niekým, kto vyhodnotí, či naozaj potrebujú vašu intervenciu? Dá sa na nás nakontaktovať. My máme zverejnené číslo na našu linku. Naša linka je dostupná 24 hodín denne, 7 dní v týždni, takže dá sa dovolať kedykoľvek. Pravdou ale je, že sa snažíme ju nepropagovať nejak veľmi verejne, aj z kapacitných dôvodov, ale aj preto, lebo za tých 15 rokov našej činnosti sme si naprofilovali spolupracovníkov a tých, ktorí nás vlastne volajú na miesto udalosti profesionálov. My máme absolútnu väčšinu zásahov vyvolanú buď pracovníkmi úradu pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou, koronérmi, policiou a dominantná časť volaní ide od posadok RLP alebo RZP, to znamená z rýchlej zdravotnej, ktoré, keď odchádzajú z nejakého miesta, buď po neúspešnej resuscitácii, alebo odvezú ťažko raneného a zaregistrujú, že na mieste sú napríklad dve deti, je sobota nad ránom a tak ďalej. Vieme, ako úrady nie sú v realite schopné nejak takúto situáciu sanovať, tak nás volajú. Čiže absolútna väčšina našich zásahov je vyvolaná nie lajkom a nie tou konkrétnou zasiahnutou osobou, ale profesionálom, ktorý zaznamenal, že, že takú pomoc môže potrebovať. Takže áno, dá sa nám zavolať, ak niekto naozaj zažije niečo takéto. Nech naše číslo si pozrie na stránke, je, je relatívne ľahko dohľadateľné ale nie sme taká tá linka pomoci, kde sa dá dve hodiny telefonovať a tak, pretože máme vždy dostupný len jeden kanál, takže uprednostňujeme hovorí 3-4-5 minútové, kde sa poskytnú technické informácie a naši ľudia sa aktivujú a vyrážajú do terénu, lebo opäť sme tam na mieste. Čím skôr, tým lepšie. Ďakujem veľmi pekne, že ste tu boli. možno... Zabudli sme na niečo alebo sme prebrali za vás všetko možno v rámci tých upozornení aj pre ľudí? Dalo by sa so veľmi veľa, ale je to, viete, myslím si, že, že sme aj tak už dosť, dosť toho povedali. Dobre, ďakujem ešte raz, že ste tu boli. Ďakujem za to, ďakujem. čo robíte. A lučím sa aj s našimi divákmi. Ostante zdraví.